Pohyb v lese na lyžiach má bohatú históriu. Medzi priekopníkov na Slovensku patrí lesný inžinier Dmitrij Venerovský. Bol to človek, ktorý za veľmi pohnutých okolností opustil svoj rodný kraj. Dostal sa až do práve čerstvo vzniknutého Československa po skončení Prvej svetovej vojny. Bol to človek, ktorý sa osobne ako v cudzej krajine začal venovať povolaniu lesníckej taxácie. Pri mapovaní a popisovaní lesov využíval aj lyže. Od roku 1947 sa na jeho počesť organizuje Venerovského memoriál, súťaž lesníkov v streľbe, na bežkách a v obrovskom slalome. Keď som bol malý chlapec, tak som vnímal, že vlastne v Tatrách sa veľmi intenzívne v radoch lesníkov rozvíjal lyžiarsky, ani nie šport, ale pohyb na lyžiach, ktorý sa stával súčasťou, dokonca podmienkou príjmania nových pracovníkov do správy Tatranského národného parku. Otec pána Michelčíka bol jedným zo zakladateľov Tatranského národného parku a stál aj pri zrode memoriálu. Ten organizovali spočiatku každý rok, neskôr každý druhý, no zaznamenal aj niekoľkoročnú pauzu. O jeho obnovenie sa v 90. rokoch minulého storočia zaslúžil práve Mikuláš Michelčík mladší, ktorý tu lyžoval prvýkrát v roku 1953 ako 11-ročný. Obrovský slalom absolvoval bez problémov aj teraz, v úctyhodnom veku 81 rokov. Rád sa budem, ak mi to ešte zdravie a život dovolí, sa účastňovať ako účastník, ktorý si bude vážiť každého lesníka, ktorý na tento memoriál príde. Na 57. ročník do Monkovej doliny prišli horári z rôznych organizácií, v ktorých lyže využívajú pri bežnej práci. Súťažiacich je tu cca okolo 100. Máme tu rôzne organizácie, máme tu Lesy Českej republiky, máme tu Hrvátske šume, čiže chorvátskych priateľov, lesníkov, vojenské lesy a majetky. Je to činnosť hlavne v teréne, tá lesnícka činnosť v kopcoch a jednoducho celý deň byť na nohách, vyznačovať ťažbu, chodiť po revíri si vyžaduje aj túto fyzickú zdatnosť. My z chorvátskych lesov máme dobrú spoluprácu s štátnym podnikom Lesy Slovenskej republiky. Už dlhodobo máme spoluprácu s odborovým zväzom Drevo, Lesy, Vody. A oni dochádzajú do Chorvátska na športové hry a my sme tu prvýkrát teraz na pozvaniu na tom memoriálu Venerovského. Dostupnosť toho lesného terénu v niektorých prípadoch technika jednoducho nestačí a možno tie lyže sú skutočne jediným spôsobom, ako sa dostať do nejakej lokality. A samotná je účasť nášho zástupcu pre bezpečnosť a ochrany zdravia pri práci, kde mám možnosť trebárs pri tom športe, hej, si konkrétne pozrieť, ako tým lesníkom to na tých lyžiach ide, je skutočne príležitosťou na to, aby možno v niektorých momentoch sa zvýraznila tá potreba obozretnosti a opatrnosti, ako sa teda pri všeobecne pri výkone povolania aj u lesníkov vyžaduje. Bezpečnosť pri práci, ale aj počas športovania. Dĺžka jedného kola je zhruba 1200 metrov. Beží sa 3 kola a jedenkrát sa strieda. Vždycky po prvom kole sa 5 výstrelov. Trestné sekundy za jeden chybný výstrel je 15 trestných sekúnd, ktoré sa potom pripočítajú času, ktorý dobehne. Doma som si pripravil základní parafín na to a teď to vlastne jakoby odstraňuje ten přebytečný parafín, aby to mělo. Doufejme dobrý zkus. Super sa išlo. Tráť je taká mierne zľadovateľa, som tam kašovitá, ale akože aj tak dobré. To, že je rovinatá, tak celkom tak pomohlo, že som si vedel dobre rozhodnúť cíly. Víťazom 57. ročníka sa stal lesník Ľubomír Machiniak, mimochodom bývalý reprezentant Slovenska v biatlone. Lyže, pohyb v prírode sú úzko späté s prácou lesníka, takže toto je podujatie, ktorým si
vieme spojiť našu prácu, naše povolanie s aktívnym pohybom, so športom. Aktívny pohyb má opodstatnenie nielen pre lesníkov. Aj preto sa snažia horári v rámci svojich možností podporovať športové aktivity aj pre širokú verejnosť a najmä deti. Štátny podnik Lesy Slovenskej republiky sa už pred časom rozhodol organizovať aj také zaujímavé podujatie, a to je Lesisky Cup, ktoré je orientované predovšetkým na mladšiu generáciu, pretože v súčasnosti pociťujeme veľkú potrebu prezentovať aj mladej generácii zmysel a význam lyžiarskych športov.